dnešného videa, takže dneska si ideme zahrať Escape to Zoo a neviem, jak mám vypnúť túto pesničku. Music. Jak ju mám vypnúť? OK, tak dúfam, že ma budete počuť. Takže dneska si ideme zahrať Escape to Zoo. Takže ideme na to. Dáme si easy a idem sama. Takže dúfam, že to bude celkom v pohode video. A že bude pod 15 minút, lebo nad 15 minút nemôžem natáčať. Takže dám skip. OK. Takže idem podľa návodu. Takže mám to tu odpratať. A asi mám lyžičkou takto kopať. Aha, dobre. Takže vlastne ja som... Aha, OK. Teraz nejaké nožnice mám vykopať. Chcem sa tam nehať už šuter. Môžem po nich hodiť šuter. Oni hodili žrádlo. Počkaj, ja chcem... Môžem po nich hodiť šuter. Ja môžem po nich hodiť šuter. Neľúbi. Počkaj, takže ukazuje mi to tu, že si mám ísť pre jedlo. OK, mám jedlo. Ham. OK, to čo bolo za zvuk? Dobre, idem kopať. Tu mám nejakú čestku. Teraz mi ukazuje. Aha, takže ja to tu všetko predám. Ona mi za to dá banány. OK. Haló, čo s tým? Aha, dáme, že free roll. A čo vypadne? Bombička. OK, to sa hodí. Už mám aj lepšiu lopatku. A tu si môžem asi kupovať za tie banániky. Aha. OK. Ja skúsim použiť tú bombu. Tak. Tak to teda celkom dobre vybuchlo podľa mňa. Dobre. Ja idem kopať ďalej. A vlastne idem získať. Počkaj, tu mám šuter. Hodím po niekom šuter. A už začína byť večer. Ona mi hodila žrádlo. No. Už začína byť večer. Nice. A ideme sa zahrať. Pomoc! Pomôžte mi! Ne. Nemali by sme to radšej nejak zakryť, lebo sa mi to nejak nezdá. OK, ja to radšej zakryjem. Hop. Predám všetko tej slanici. No, už je večer. A ešte tu ale chodia ešte tu je jeden ľuďok, no dobre, to je jedno. Človek. Aha, policajti sú tu, kamo. No. Jak môžem... OK, no to je teraz jedno. Proste neviem, jak mám vypnúť tú pesničku, či čo to je. No dobre, to je jedno. OK, takže tu sú ľudkovia. A už je ráno, ale stále sú tu. A OK, jeden už zmizol.
Ty čo nezmizneš? Haló, zmizni. Už 8 hodín. A počkaj, dajú sa. No, môžem otvoriť dvere. Oh my god. To je nice. Aha, počkaj, môžeme sa... Ja som pri žirafách. Kamo? Tu dobre. Tak, uvidíme žirafy. Hroši. Okej. Ukáž. Aha, no skúsim možno. Počkaj. To som videla, že niekde. Čo chce? Aha, tu zmrzlinu mám. On mi dal nejaký... To je bombový box. Nice. To tu odokriem pekne. Tak. Hop. Toľko veľa vecí. Som nečakala. To je strašne veľa vecí. Aha, ranečky. Jem. Kámo, to čo je položázne. Banány. No to jablko mám. Okej. Au, to bolelo. Už pro mňa, prosím, nehačte šuto. Okej, nice. Ukáž, není tu nejaký lepší rúbsak, že by. Okej. Idem predať toto, čo som si pozerala. Okej, mám za to banániky, to je nice. Hop. Ježišmaria, už mám strašne plný inventár. Kamo, ale škoda, že tu není lep. Hop. Zase. Veď ja už za chvíľku budem mať aj 200. A už mám 222. Nice, to je dobré číslo. Hop. A hop. Tam je ešte niečo mytik. Hop. Nice. Okej. A takže už je večer. Zakryjem to. Hop. Okej. Stop doing autor. Jaj, ono mi to ešte začne aj písať, že nemám kopať, že prídu sem proste tí policajti, čo to je. A že ma musia vidieť, inak ma zabijú. Takže to je teda, že ironicky dobré. Hop. Okej. 4 hodiny. 5 hodín. 6 hodín. 7 hodín. Oni vlastne, jak som si všimla, no tak oni prichádzajú o 10:00 a o 8:00 končia, no, nice. Hop. My ideme kopať. Tak. Okej. Hop. Ale strašne nejako si pomaly to naberá tá lapačka. A už mám ďalšiu. Ono sa mi to asi leveluje, keď proste udal. A ešte ideme si otvoriť. Reroll. Stehno kurácie som dostala. Nice. Počkaj. Tak. Musím to ísť predať.
mám 429 banánov. Nič tu nemajú. Dobre. To mám strašne veľa jedla. Nemáš tu náhodou nejaký bug? Alebo niečo také? Prečo som si kúpila stehno? Dobre, to už je jedno. Jau. A baš ma po nich hádzať tie šutre. Idem veľa kopať. Nice, zase som dostala nejaké hranolky. Kamo. Čo? Volt up 26. Okej, hop. Idem to predať. To čo mám, kamo, za túto lopatku? Okej, ale akože lopatka lepšia než nič. Mohla som kľudne mať, že aj nič v tej lopatke. Mohla som kopať normálne. Okej, ja sa musím ešte napapkať, aby som mohla znova kopať. Okej, a ideme kopať. Ale akože mám dosť divnú tú lopatku, ale akože lepšie než nič, mohla som kopať aj rukami. Takže hop, idem to predať. Super. Oj. Idem to dať takto radšej. Tak. Sa idem najesť. Lebo som dosť hladná, tak papkám. Ňam. OK, už mám plný hanger. A ideme si otvoriť čestku a som mega zvedavá, čo mi padne z tej čestky. Takže dúfam, že mi padne nejaká bomba. A zase stehno kurácie. To ma moc nebaví, to stehno kurácie, ani mi moc nechutí. Akože stehno kurácie, ňam. Ale kto ho vie, jaké je? Tomu musí byť umelé. Umelé. OK. Dobre. No akože, aby som už s týmto videjkom skončila, lebo už máme 3. noc za nami, no takže to by mi stačilo. Môžem keby čo si urobiť aj part 2, len mi musíte napísať. Dobre, no a toto bude pre dnešnej videjko všetko, takže cmuky, paká!